V Žiarskej nemocnici je potvrdených 6 pozitívnych prípadov COVID-19 u zamestnancov nemocnice, pričom ide o pracovníkov interného a chirurgického oddelenia a tiež pracovníkov RTG. Informovala o tom zástupkyňa regionálnej hygieničky Zina Košťanová. S najväčšou pravdepodobnosťou sa nakazili od pacienta, ktorý bol do nemocnice prijatý s iným ochorením. Po zistení covidu bol pacient premiestnený na infekčné oddelenie do Banskej Bystrice a nakazení zamestnanci sú spolu s rodinnými príslušníkmi a ďalšími kontaktmi v domácej izolácii. Podľa informácií má ochorenie u nich iba ľahký priebeh. V nemocnici aj v tejto súvislosti pristúpili k protiepidemickým opatreniam. Pohronské osvetové stredisko v Žiari nad Hronom organizuje 23. ročník celoslovenskej súťaže a výstavy amatérskej fotografickej tvorby s medzinárodnou účasťou pod názvom Najkrajšia dovolenková fotografia 2020. Uzávierka na posielanie vašich súťažných fotografií je 19. október. Termín vernisáže je naplánovaný na 20. novembra o 16. hodine. Výstava potrvá do 31. januára v Múzeu vo Svetom Antone. Viac informácií získate na stránke Žiarskej osvety. Na koho to slovo padne, má už nový termín. Jedna z najúspešnejších slovenských divadelných hier, ktorá je postavená na petici oduševnených výkonov, prichádza aj na naše žiarske pódium. Lukáš Latinák, Juraj Kemka, Marian Miezga, Robert Diakab a Vladimír Kobielsky sa predstavia v grotesknom príbehu piatich individuí uzavretých v jednej miestnosti v spoločnosti jedného revolvera. Ten, kto ho má, ten má moc, avšak každý má o nej svoju vlastnú predstavu. Predstavenie, ktoré sa môže píšiť cenou dosky ako objav sezóny. Predstavenie, na koho to slovo padne, bude 12. októbra v hlavnej sále Mestského kultúrneho centra o 19. hodine. Primátor Peter Antal informoval na sociálnej sieti, že mesto vlastní nemalý pozemok v krásnej časti, ktorý nie je možné využiť na žiadnu zástavbu. Z tohto dôvodu začal s poslancami diskusiu na tému vytvorenia novej záhradkárskej osady v našom katastri, kde by si mohli ľudia kúpiť kúsok pozemku a postaviť si malú chatku o rozlohe 25 metrov štvorcových. Vzniknúť by tak mohlo možno viac ako 80 záhradok o výmere 500 až 600 metrov štvorcových. Primátor si takto robí prieskum, či by bol záujem o takéto záhradky.